Tak čaute ľudia, je to len ukážka hry Left 4 Dead. Tak sme tu už na novom kanáli Gameplayer.sk, som tu iba sám. Len ukážka, možno to bude teraz fakt na malej obrazovke, lebo ja som tu na tejto Left 4 Deadke ako všetko som tu, neviem, som tu niečo stiahol, že úplne ako FPS-ka, ukážem. Vidíte, na 6, na 7 sú strašne maličké, ale inak mi to nerobí, lebo ja som točil ako Left 4 Dead, len mi to celé nenatočilo, to som sa musel vymácať, ale hral som na tej istej, len neviem, čo sa mi tu teraz porobilo a keď som hral, vôbec mi nelagovalo a fajn, proste ja som si to užíval, ale tak teraz neviem, čo je s tým. No ale tak menšie lagy, ale tak čo už nerobím. Mám na menšie obrazovke, ale to bude to úplne inak, to vám hovorím, to môžete sa staviť, ale ja fakt sa ospravedlňujem. Ja mám tu sám, nie sám, ale s nejakými hráčmi po internete, či po čom to dám. Ja toľko zombíkov naozaj by som nechcel. Ale túto hra je dosť. Ako táto hra není vôbec strašidelná podľa toho, akú má povahu, či boda, ktorí sú, čo sa toho boja, jak zo straných. A podľa mňa to není až také hnusné, ale nedá mi si, bola hnusná, si tam začalo pršať a tam si to či kde to bolo. A tak toto tam už, kebyže sa nejak toho tam bála, tak to až tak nehovorím, lebo to chápem, možno mne to bolo hnusné, keď som to hral z GameStar.cz aj vo videu, to máte. Ale fakt, ja toto je tu zombie války, nechcem zabíjať. Som tak dlho nehral už Left 4 Deadko, no okej, dosť pred mesiacom, ale tak už nič neviem. Takto. Nestým sa mi na zbrane. Čím sa... toľko zombíko, naozaj, jeden by ma toto škrabol a už som veci, už len tak si toto zaspomínať, na niečo si užiť a zomrieť. Hej, a teraz niekto každý zoberie, ako, no to po česky, na Steam, zdaja. Čo je zdaja. No aspoň som si doplnil životy, to není špatné. See the gear, to kto je? Dead True, finále vodineci, no. Chargery dokážu mračiť celý tým, jakmile Charger preživší ho pribije k zemi, bude jej stále držať šachu. Zabijak tam, kod hráč nevíc zabití sa zbraní pro boj zblízka. No tak ja mám najmenej, lebo ja som sa tam pri boju, dávajte pozor na svoj spýtel. Čím ďalej v ňom budete stáť, tým více vás poškodí. Zabil nejvíce Ja som nikoho nezabil, ale čo len 8 zabil? To... A nie som zvyknutý z toho... to čo je toto tam? Ja som slep... Však toto mám. Je fajná táto zbraň, ale bezo mňa chodte, nej. Čo ja sa tu zosejam a vy chodce, ne? Sorry. Som ešte túto hru celú neprešiel. Lebo ako single player nenávidím. Toto tam idem ja, všetci za mnou, ne? Ale také, že idú bezo mňa, však to ani nápad. Ani dýchu, ani slychu. Ste normálni? Seba defilibátor. Tak ty to zober, ne? Tu všetko mám brať, tam mne to trošku laguje a ešte im zober, hej, ne? Aspoň, že hľadám ako hráči, bo tu sami zombie, kde sa kúknete, hem tam, vidíte, sami ich nenávidím. Nechaj ty jeden buzerant. To tak failil. Shit. Ty koky. Ale fuj, táto koľko je. Pravdu povediac, tú misiu som ešte nehral, alebo kampaň, či čo to. Ale akože keď mi táto hra neseka, nemáte šancu. No ako pravdu povediac, mi to vôbec neseka. Len hram po týmto, čakaj, s čím sa tak kúkaj, tu blinkajú. Zvednete vyšielačku.
Keď zvedol som ju. A ja idem heď, ne? Ty keď... Oh, shit! Toto myslia sa mi celkom páči. Tak viem toto. A teraz zavolajte záchranu. Ty buzeran, ja že to... Idem tu. A však to ľudia sú už tu. Daj ty fuck! Koľko tu tak prídem. To... Nikdy. Boss. Kde? Zachrana je na ceste. Jupi! Koľko zbraní si až... Áno, ale kým oni prídu, tu prežijeme jednu pajadnú ordu, ktorú... Kurva. Pomoc! Rýchlo, však ulome, ty kúkaj aký buzeran som, ja som tu cost. Ty čistý debilko. Ej, pochodetka. Tu už je nás veľa, ty ešte 10 tu zavoláš, to si na hlavu. Chodec, moje sami seači tu utekajú. Ty čo všetko berieš, ja nechcem. Neviem, kde ste lamal, nekam už musím, ne? Jedno dobré pravidlo, nechod nikdy dole, pomoc more, I know more in hell je dobre, tu nehovorím, jak to tam je ako. Ok, tak trošku dovolím to trvá, keď idú na lodi. Tí typickí chlapci. Poďte nábok, ja som najväčší čávo, si vyjdem. Pomoc, fuj! Pomoc, help! Tak pomôž, ty kokos jednáky! Hádej vás zachránil, jo, tak! No ja nikdy nemôžem strelať nebo, to ten buzeran, ja chcem, ty kokaj, zabil, hej, tá on tu gulometom, s tým ti zabijem, vieš koľko bumného, ty. Trapko. No ešte dlho budeš? Koľko zombíkov. Ty kokaj, don't kill me. Chod na bok, ja chcem. Ty si debil, nestrelej, poď. Ja tu rozstrelám. Chod na bok. Neviem, ale nejaký buzeran bom zahodil. Ako mám vystúpiť? Stupid! Kokos! Si kokos, tak oni tu majú ako... Tam stávať pôjdu, vidíte, hovoj. No tak, to najlepšie, vidíte, tam najväčší kafer. Koľko tam... tam sa nedá ísť. Chargerov tu za... Ešte tu, to nenapadne tu. Tam tak dole sú všetkých, jaké horca. Akože ja nemám rád. Keď idú zozadu na mňa zombie. OK, tak nech niekto iný ide, nech niekto niečo iné činí a nebusím ošetrovať. Čo som robil? No, pochopenia dostaneš, 20 eur nedostaneš. Ako tá záchrana tak dlho... Dobre, asi budete potrebo... Ďakujem šikmáke! Stávať idú najviac zaujímavé. Oni nerozmýšľajú, tá jeden tam, jeden tam, jeden tam, jeden hem. Tu komu sa chce ísť do školy? Nikomu, podľa mňa. Hovorím to za všetkých. Ne, teraz pod video. Chcem ísť do školy! Ale tak ja... Dobre. Šperl. Zachránil. Ale kúkaj, to tak do toto zachrána, že to nenormálne. A už má toto zbieram, berem makačku. Zaboj. Jeden z baseball. Pomoc! No však pomáš ty chuj jeden.
Ja beriem toto, jak najväčší pán. A čo som na hlavu? Toto beriem. Tak prídete, ja vám to ukážem. Ty kokos jeden. Pozrite, to tak musíte. Bum! Fúha. Tatu kokos. Pomoc! Kokos. Pomoc! Tá, nechoď bezo mňa, si kokot. Prejdem tam rýchlo. Čus! Rýchlo, špin. Aj, kokos, spadaj! Tu necháme, choď, nechaj. No. Ty koko ide. No konečne ideme heď. Zima. Ha. No, oni tam môžu zostať. Nám netreba však. Tak čo nám znamená? Preživší unikli. Jupi! Ty ďaš ja som ako... Viete čo? Ja som ako šiel toto, som mal do kapitolu a som šiel na úplne na konec. Ok, tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, koment, po prípade odber. Tak čus!